22. januára 2018 sa v autokempingu v Račkovej doline ozýval zvuk motorových píl a ťažkej lesnej techniky. Firma MB plus VG z Pribiliny začala s odstraňovaním stromov, ktoré boli napadnuté kôrovcom. Povolenie na výrub vydala štátna ochrana prírody. Odumreté stromy by mohli ohroziť návštevníkov autokempingu, ktorých je počas letných mesiacov neúrekom. Aj z tohto je vidieť, že obec sa na tohtoročnú sezónu v autokempingu Račková dolina pripravuje už v týchto zimných mesiacoch. Pekné počasie, polmetrová vrstva sypkého snehu. Ideálne počasie pre lyžiarsku turistiku. Chlapi pri ťažbe však prírodu vnímajú inak. Ich práca je namáhavá, zodpovedná a nebezpečná. Poprajeme našim drevorubačom všetko dobré a nech im ide práca od ruky.